pozornosti. A dúfame, že uvidíme krásne súboje na prati, bude veľmi tesne, bude to riadne divadlo, ktoré sme prejavili. Pred pár mesiacmi sme sa takto rozprávali o plochej dráhe, v podstate o sezóne, ktorá vlastne nebude. Ale časy sa zmenili, niečo sa posunulo a teda ja viem, že už teda nad niečím rozmýšľate a teda, že by ste sezónu do konca budúci mesiac už aj otvorili. Tak, je to pravda? A ak áno, tak kedy? Tak len v podstate už od začiatku sme rozmýšľali, ako tú sezónu odjazdiť, nie ako ju neodjazdiť. A keď situácia bola, aká bola, stále sme boli v kontakte so Slovenskou motocyklovou federáciou, Svetovou motocyklovou federáciou a organizátormi v okolitých krajinách. Sledovali sme ten vývoj, čo a ako. A v podstate v prvých tých možných termínoch, ako to bolo možné, sme sa snažili aspoň Maťovi Vaculíkovi sprostredkovať tréningy na našej dráhe. A potom už ako sa blížili termíny pretekov v Čechách, lebo tam v podstate to bolo také najvoľnejšie, alebo teda tie obmedzenia najrýchlejšie boli nejak tak rušené, tak sme sa snažili urobiť prvé tréningy aj tu v Žarnovici a už potom samozrejme aj sme rozmýšľali nad prvými pretekmi. Z toho nášho pôvodného kalendára nám zostal jeden jediný termín, 16. august, Európsky pohár do 19 rokov finále. A inak všetky termíny sme museli nejak tak prekopať, zrušiť, aktualizovať. A rozhodli sme sa preto aj pre také netradičné riešenie, keďže bude ten počet ľudí na podujatiach limitovaný, aj je teda v súčasnosti limitovaný a od 1. júla bude zvýšený do 1000 ľudí, tak sme tak si povedali, že vyskúšame aj termíny cez týždeň. Tomu sme sa doteraz sme sa vždy tomu bránili, lebo tak ľudia sú tu naučení na víkendové preteky a podobne, ale sme tak sa bavili o tom, že nechceme zažiť takú situáciu, že príde nám na prvé preteky 2000 ľudí a 1000 z nich budeme musieť poslať domov, tak lebo v podstate... A kvôli tomu ste to spravili v stred týždňa? To bol jeden z dôvodov, lebo v podstate tak to býva, že na tie prvé preteky nám príde vždy tak relatívne najviac ľudí, lebo všetci sú nažavení tak a ešte hlavne, keď tam má aj štartovať Maťo Vaculík. Takže to bol jeden z dôvodov, prečo cez týždeň. No a potom ďalšie dôvody boli aj štart Maťa Vaculíka, ktorý má víkendy plné, keďže teraz to je všetko natlačené, najmä teda v Poľsku, Grand Prix a tak ďalej. Takže on nemá žiadny víkend voľný a tak preto sme išli na to, že cez týždeň, tak to boli také dva dôvody. A ďalší, že už vlastne vtedy začínajú prázdniny, takže decka budú doma, tak v podstate sme si tak povedali, že začneme hneď, ako to bude možné, že ráno o 7 očakávame z úradu hlavného hygienika správu, že bude podujatie možné zorganizovať do 1000 ľudí a vtedy samozrejme to budeme robiť podľa toho. Takže 1. a 2. júla robíme prvé preteky majstrovstva Slovenska a prvú ligu Česku. No, poďme ďalej teda, potom sa porozprávame o týchto pretekoch. Čo ešte teda, aké budú, ak teda budú tieto korona priaznivé, teda situácia korona priaznivá, tak teda, že čo zostalo v tom kalendári? Tak samozrejme, my sme museli prejsť na taký úsporný režim, by som to nazval, hej, že jednoducho veľa sponzorov, najmä tých väčších firiem, nám dali vedieť, že jednoducho tento rok majú škrtnuté budžety, alebo teda majú pozastavené takéto financie na sponzoring. Takisto boli zastavené veškeré dotácie, či už z VUC, alebo z mesta, alebo teda Slovenskej motocyklovej federácie, z ministerstva školstva a podobne. Takže tomu sme sa všetkému museli prispôsobiť, ale zároveň sme nechceli zase nechať fanúšikov len tak. A aj my sme fanúšikovia, takže my sa tiež tešíme na preteky a samozrejme aj naši jazdci, pre ktorých vlastne robíme tréningy a okolo toho všetko a nechceme nejak tak násilne pretrhnúť túto našu 9-ročnú činnosť v 10. sezóne, tak sme sa rozhodli, že nejaké tie preteky urobíme, ešte hlavne také finančne nenáročné. Ostal nám tam ten 16. august, čo som už spomínal, ten Európsky pohár do 19 rokov, ktorý zatiaľ sa teda nemení.
No a potom 13. septembra chceme robiť majstrovstvá Čiech juniorov, kde vlastne budú štartovať juniori z Čiech plus našimi. To je taký, by som povedal, výstup našej činnosti, ktorú tu robíme, tréningy a tak ďalej, aby tí chalani sa mohli ukázať doma pred svojimi divákmi a v konkurencii im podobných jazdcov. Takže toto chceme zorganizovať, minimálne tieto 4 preteky. Samozrejme, ešte tam máme nejaké voľné termíny, alebo také tie lietajúce termíny, by som to nazval. To všetko závisí od toho, ako bude prebiehať, ako ty si spomínal, aj vlastne tie opatrenia ohľadom koronavírusu a ako budú teda poľavované tie obmedzenia, ktoré sú momentálne. A ja dúfam, že ešte aspoň jedny preteky by nám tam mohli nejaké pribudnúť. No ale samozrejme pokračujeme v tých súťažiach, kde sme sa prihlásili. Či je to už prvá liga, ktorú jazdíme s Kopčivnicou, Pardubicami a Prahou, alebo sú to rôzne majstrovstvá Čech juniorov, napríklad majstrovstvá Čech juniorských družstiev, kde sme za posledné 3 roky získali v podstate 4 medaile. Takisto sú to potom aj tie majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, kde sme prihlásení, Macec Cup a tak ďalej. Takže tie súťaže všetky by sa mali odjazdiť, aj keď niektoré samozrejme v takom skrátenom nejakom formáte. V tom chceme teda pokračovať naši chalani, snažíme sa im, aby mali čo najviac pretekov aj v takejto situácii, takže v podstate je len na nich, majú možnosť jazdiť každý týždeň minimálne do Čiech, hej, a v podstate to, čo budeme robiť doma, plus možno ešte niečo pribudne. Len vravím, limituje nás, momentálne nás limitujú financie, lebo nemôžeme rozdávať, keď my nemáme z čoho žiť, alebo teda žiť, no myslím, ako tú plochu ako dráhu, áno, tu v Žarnovici nejak robiť, lebo je to ťažká situácia, najmä pre tých chalanov, aj teda pre tých chalanov, ktorí teda majú tie peniaze v technike a boli spoľahnutí na to, že vlastne im budeme pomáhať, prispievať a tak ďalej, a momentálne my sami nevieme, ako čo bude, takže uvidíme, ako sa táto sezóna dokončí. Máme nejaký prísľub od mesta, že nakoniec niečo z tej dotácie, ktorú pôvodne teda sme vždy dostávali každý rok od mesta, že niečo z toho by malo byť, tak veríme a pevne dúfame, že niečo bude, lebo inak neviem si predstaviť pre tých našich chalanov tréningy a tieto výjazdy, ligy a akým spôsobom pokryť. Už tie preteky, ktoré zorganizujeme, dokážeme pokryť aspoň z toho výberu vstupného a od sponzorov, ale takéto veci tam potrebujeme aj teda nejakú podporu od mesta. Tak ale poďme do súčasnosti, poďme o pár týždňov, teda chystáte, organizujete už prvé tohtoročné preteky a hneď dvoje a hneď v stred týždni. Tak pozrime sa na to, čo sú to za preteky a kto sem príde, na koho sa môžu tešiť diváci. Tak v podstate to sme chceli tak urobiť takú náladovku pre našich fanúšikov, lebo ako som už jednom z predošlých rozhovorov spomínal, dosť sme rozbehli tú propagáciu, ktorá bola nasmerovaná na preteky Grand Prix Challenge, tak sme ju presmerovali na propagáciu plochej dráhy, respektíve Žarnovice ako mesta plochej dráhy, a vznikla z toho obrovská odozva medzi fanúšikmi, dokonca aj v médiách sme sa mihali o niečo častejšie než predtým, tak v podstate preto sme sa rozhodli, že urobíme nejakú takúto náladovku, len zároveň samozrejme nás tam limitujú tie obmedzenia. Od toho 1. júla by to malo byť do tých 1000 ľudí a ako som už spomínal, keď odrátame tých jazdcov, mechanikov, organizátorov, čiže nás, plus nejakých tých sponzorov, hostí a tak ďalej, tak do predaja možno pôjde nejakých 600 vstupeniek. Takže to je tam taký limit, tak preto sme sa aj teda rozhodli na ten cestýžňový termín a zároveň, keďže to budeme robiť tak menej finančne náročne, tak sme limitovaní aj týmto, takže sme to spojili s prvou ligou českou. Čiže tí jazdci, ktorí pôjdu prvú ligu, tak pôjdu aj tieto majstrovstvá Slovenska. Nechceli sme špekulovať, vymýšľať nejakých jazdcov z nejakých krajín. Ja neviem, ako sme to v minulosti vždy tak robili, že z čo najviac krajín, lebo vieme, aká je situácia a nechceme zbytočne komplikovať alebo vyvolávať obavy aj tu v Žarnovici, lebo počul som, že aj tu sú kadejaké takéto obavy z týchto našich cudzincov a podobne. Takže budú tam viac menej naši a Česi.
Po prípade možno príde nejaký pretekár z Polska, hej, alebo teda z Maďarska, ale nič špeciálne. Ale od nás by mal štartovať teda Maťo Vaculík, ktorý teda prislúbil tú účasť a chce vyhrať ďalšieho majstra Slovenska. Zatiaľ má iba dva tituly. V obi dvoch tých pretekoch pôjde? Mal by asi len v pretekoch v stredu, tak na stredu sme dohodnutí na tie majstrovstvá Slovenska. Na tú prvú ligu tam máme vlastne taký ten náš koncept, že nech to jazdia títo naši mladí chalani hlavne. A nech jednoducho tam jasné, že tým pádom, hej, že možno nevyhráme tie preteky, možno ani druhý nebude, možno ani tretí, ale ide o to, že aby jazdili títo naši mladí chalani a nebudeme tam brať Maťa alebo teda nejakých cudzincov, aby sme to vyhrali, ale chceme hlavne, nech naši sa ukážu, že možno motika vystrelí a niekto zažiari. A niekoho porazíme a možno budeme na tých stupňoch víťazov, takže ja tomu pevne verím a chalani majú čas ešte sa pripravovať na tréningoch a na pretekoch. Fajn, tak tešíme sa. Na záver povedzme ešte, zopakujme, kedy, o koľkej? V podstate toho 1. 2. júla Medzinárodné majstrovstvá Slovenska plus na druhý deň prvá liga, to je o 17. hodine. No a potom už máme len termíny toho 16. augusta Európsky pohár do 19 rokov finále a 13. septembra majstrovstvá Čech juniorov. Tam časy ešte nevieme, ale to upresníme. Jasne, neskôr. To je ešte ďaleko. Tak, nech sa vám darí a ja ďakujem za informácie. Ďakujem aj ja.